Pýtame sa investičného experta. Tomáš, prosím ťa, čo si myslíš o investovaní do diamantov? To v prvom rade, že to není investovanie, pretože za investovanie berieme len, keď nakupuješ tzv. Podkladové aktíva, to znamená akcie, dlhopisy, nehnuteľnosti, ktoré ti aj generujú nejaký príjem, zatiaľ čo ich držíš, nie len, že sa spoliehaš na to, že narastú celkovo na cene. Pri tých spreadoch a vstupných a výstupných poplatkoch pri diamantoch je veľmi ťažké na tom niečo zarobiť. V dobe, kedy máš tzv. Technické diamanty, laboratórne, že ich vieš vytvoriť za 10-tinovú cenu oproti prírodným diamantom a už ani experti to nevedia rozlíšiť. Si neviem predstaviť, že by som akože ja sám vedel rozlíšiť, čo reálne nakupujem a nejakú hodnovernosť certifikátov. A nezabúdaj, že je to bez akéhokoľvek a dohľadu Národnej banky Slovenska, tým pádom, ak sa niečo udeje, si v tom sám a môžeš sa sťažovať, kde chceš. Takže za mňa diamanty, no go.